Ahojte. Dnes vám chcem spraviť video ohľadom brúsky na nože. A nebojte sa, nie je to táto. To som donesol ako ukážku, že sú rôzne brúsky. Doteraz sme mali túto, ktorá viac nefungovala ako fungovala. Sú tu takéto 4 kotúče, cez ktoré keď budete ťahať nôž týmto smerom, tak by sa mal nabrúsiť, ale popravde to nefungovalo. Takže som sa rozhodol si zadovažiť inú brúsku. A to je táto. Horl. Je to brúska nemeckej kvality. A ja som si zobral ten najlacnejší model, pretože tie drahšie modely, jednak som neslával toľko peňazí za to a ani nepotrebujem. Takže už som s ňou skúsil brúsiť, ale vám ukazujem, že čo prišlo v balení. Nejaký návod. Predtým bol na tom papieriku predtým bol videonávod, QR kód s návodom, kde si môžete pozrieť tieto veci a samotná brúska. Takže tá sa skladá z takéhoto kotúča, ktorý sa otáča krásne. Na jednej strane je diamantový kotúč, na druhej strane je nerezový. Nerezový na doladenie detailov a diamantový samozrejme na brúsenie. No a ďalej pozostáva z takéhoto podstavca magnetického, ktorý má dve šikmé plochy. Jedna je na brúsenie 15 stupňov a druhá je 20 stupňov. Vidíte, ja som to už používal, je to zašpinené, nedá sa mi to dobre umyť, nejde to dole odtiaľto. Ale vidno aspoň pekne tie dva magnety, ktoré sú tu. Aj tu sú takisto dva magnety schovaté. A vlastne chcem vám ukázať, ako tá brúska teraz funguje. Takže ja som s touto starou brúskou, nedávno brúsil môj nôž, tento. Je to trošku starší nožík, moc som ho nepoužíval, ale keď som ho chcel použiť, tak nebol bohvie ako ostrý. Tak môžem vám ukázať, že nereže. Možno to ja neviem používať s týmto papierom, ale proste nereže. No, a teraz si poďme ukázať, ako funguje. To brúsenie noža nie je len také, že chytím, ako tu na hej, chytím a potiahnem. Nie je to také jednoduché. Ak chcete správne nabrúsiť nôž, musíte vedieť ten správny uhol. A to nie je také ľahké. Musíte mať dobrý kameň alebo diamantový brúsič a táto brúska je ako pre debilov. Proste zvládne to úplne každý. Takže ukážem, ako to funguje. Pre európske nože sa odporúča používať týchto 20 stupňov a pre japonské nože, ktoré sú tenšiu oceľ, majú režu ako žiletky, tak tie sa používa práve tento 15 stupňový uhol. A teda ako to funguje? Položíte si brúsku na stôl, nôž prilepíte pomocou magnetu, zoberiete brúsny kotúč a iba jednoducho valcujete. Vidíte, že k tej špičke sa moc nedostávam, dá sa potom zakriviť. Ja najskôr nabrúsim sem. Keď to budete mať, otočíte, hop, je to naozaj silný magnet. Tak, treba dať pozor. A pokračujte druhú stranu. Keď to máte dostatočne nabrúsené, otočíte a dokončíte vlastne ten finish
touto nerezovou časťou. Tým odstraníte nejaké zvyšky z tej čepele, tých pilín, aj ak tam vznikla ak je tam nejaká vyštrbenosť, tak to viete takto opracovať. Tak, hop. Tak, druhú stranu. Tak. Uvidíme, či bude rezať papier. A keď hovorím, nie som odborník na rezanie papiera. Nikdy mi to nešlo, možno som mal tupé nože. A teraz vidíte, že ten papier reže pekne. Oj, to som trošku moc potiahol. Ale krásne reže. Takže hovorím, táto brúska je, že zvládne s ňou brúsiť každý. Takže táto lacnejšia varianta, hovorím, základná, má len tento diamantový kotúč a tento nerezový. A tá drahšia varianta, tento nerezový kotúč viete odšrobovať a viete si tam dať keramický, ktorý vie doleštiť tú čepel nabrúsenú. A potom je ešte Pro varianta a tá stojí až cez 300 €, kde ten diamantový kotúč, teraz keď to otáčate, tak vlastne sa to iba takto otáča, ale ten Pro, ako otáčate, tak tam je nejaký planetárny systém, ktorý dokáže otáčať touto časťou rýchlejšie. Čiže to nabrúsite o mnoho rýchlejšie tie nože. Ale to je pre ľudí, ktorí brúsia fakt, že veľa nožov niekde v kuchyni alebo tak. Nejaké reštaurácii, kde to potrebujú rýchlo spraviť. Takže odporúčam túto brúsku, je fakt výborná. Nabrúsil sa s ňou teraz všetky nože, čo máme doma. A konečne brúska, s ktorou som spokojný, ktorá vie dobre brúsiť. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa pýtajte a rád zodpoviem, keď budem vedieť. Tak sa majte.